Pre Žiarsku strednú odbornú školu obchodu a služieb sa nový školský rok začal úspešne. Jej študenti zožali úspechy na medzinárodnej súťaži Forfest 2014 v Rimavskej Sobote. Na 7. ročník prestížnej súťaže sa študenti pripravovali počas celého septembra. Tam sa prezentujú jednotlivé školy v rámci Banskobystrického samosprávneho kraja a súťažiaci blízkych štátov, či už je to Maďarsko, Poľsko, Ukrajina. Za našu školu tam bude súťažiť 11 žiakov v oblasti somelierstva, oblasti barmanstva, oblasti baristiky a takisto sa tam budeme prezentovať so slávnostnými tabulami. Študenti žiarskej školy dosiahli na Forfeste 2014 výborné výsledky. V súťaži baristov obsadila druhé miesto Veronika Kašiarová. Organizácia bola dobrá, prostredie bolo príjemné, atmosféra taktiež bola veľmi príjemná. A na súťaž sme mali 15 minút. Z toho pozostávalo spraviť 4 espressa, 4 kapučína a 4 voľné nápoje. Čo sa týka konkurencie, aká bola? Konkurencia bola dosilná. Súťažili aj súťažiaci z Čiech, takisto aj z Banskej Bystrice a vlastne všade na okolí. Somelierskú súťaž Žiarčania úplne ovládli, keď zvíťazila Ema Skibová a druhé miesto získal Šimon Mokroš. Súťaž bola veľmi náročná, ale dá nám určite niečo do budúcnosti. Ako prvé sme písali písomný test, na ktorý sme mali 3 čtvrte hodinu, bol veľmi náročný, vzťahoval sa aj na pestovanie viniča, výroby vína, ale takisto aj skladovania a rôznych odrôd viniča. Potom sa to skladalo z praktickej skúšky. Vlastne dekantovali sme červené víno a servírovali šumivé vína. V súťaži čašníkov pripravovali žiarske študentky slávnostnú tabulu na tému umenie, s ktorou obsadili pekné druhé miesto. Ja som bola vlastne na tejto súťaži aj v 3. ročníku, tak už som vedela, čo nás čaká a čo nás neminie. A bolo to ťažké, boli tam aj veľkí konkurenti, takže sme boli radi, že sme takto dopadli. Ja som bola prvý raz na takejto podobnej súťaži a bol to pre mňa veľký zážitok, lebo bolo tam viacej krajín, videla som, ako to funguje, mala som dobrú podporu kolegyňu, ktorá so mnou pripravovala tabulu a zvládli sme to všetko úspešne a umiestnili sme sa, pričom som bola veľmi šťastná. V súťaži kuchárov zvíťazil Žiarčan Ján Mesároš. Mal som tému vegetariánska strava a vlastne plody jesenného zberu, sú vlastne dekvica, cuketa, cvikla a tak ďalej. Čo sa týka konkurencie a ďalších tých družstiev, ako to tam vyzeralo? No tá konkurencia bola silná, boli tam družstva z Ukrajiny, boli tam družstva z Maďarska, takisto slovenské družstvo boli tiež veľmi silné. Súťaž Forfest 2014 podľa hodnotenia organizátorov splnila svoj účel, keď okrem súťaženia spojila mladých ľudí 5 krajín, Slovenska, Česka, Maďarska, Poľska a Ukrajiny.